Vážení páni poslanci, pani kontrolórka, pani Vlček, vítam vás na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Začneme požadovateľov zápisnice, číme tak, že som dal správa, pani Pečková a Nemi. Program zasadnutia, ak nemajú poslanci niečo na doplnenie, tak ja vzhľadom na isté novinky navrhujem doplniť o bod číslo 12, a to je späť vzatie návrhu stavebnej uzávery do spoločného stavebného úradu Brezno a následne o prečíslovaní a schválení. Súhlasíte s doplnením o bod číslo 12? Čiže 12 bude nový bod a záver bude bod 13. Aj, tak poviem. 11 interpelácie. Ja sa len opýtam, prečo to nebolo v pozvánke tento bod? Nie 12, pardon, opravujem sa. Bod číslo 10 a diskusia bude 11. Prečo verejnosť nebola oznámená, že tento bod je to? Pretože tú informáciu som nemal na zasadnutí. Ste to žiadali 4. 4.12. si pán starosta povedal na zasadnutí s pracovníkmi obecného teda stavebného úradu, že budeš to prejednávať 13.12. Tu je to písomne vo vyhláške, ktorú som nemal som oficiálne od mesta Brezno. Na meste to visí. Na meste to visí už tretí deň, takže nehovor. Nemal som to oficiálne. Teraz na meste to visí od útorka. Tak hádam, čo je pravda, na to nebudete presviečať páni, čo je pravda a čo nie, tak hádam, viem. Tu je, pán starosta, tu mám písomne. Ja mám písomne, kedy nám to došlo. No. Ale dobre, pokračujeme ďalej. Keď sa páni nechce s vami hádať, aby sa to Ty si zabránil verejnosti, aby sa zúčastnila tohto konania, keďže si to nevyvesil na pozvánku. Pane Vestelník, dobre, ideme ďalej. Poprosím zastupiteľstvo o schválenie programu obecného zastupiteľstva s doplnením po bod číslo 10. Kto je za? Proti? Ďakujem. Bod číslo 4. Kontrola uznesení z posledného zasadnutia. Uznesenie číslo 59. Tam bolo schválenie obstarania nákladného vozidla. Momentálne prebieha proces obstarávania. Uznesenie číslo 60, schválenie ceny za predaj pozemku pre inžiniera Petra Sulovského, to bolo schválené. Uznesenie 61, schválenie ceny za predaj pozemku pre pani Moniku Grofovú, bolo schválené. Uznesenie číslo 62, žiadosť pani Evy Sieklikovej o vytýčenie cesty v vlastníctve obce v lokalite Krpačovo, bolo schválené. Uznesenie číslo 63, žiadosť firmy UKS rozplátkový kalendár, bol schválený s úpravou. Uznesenie 64, žiadosť inžiniera Karola Tuša, jeho manželky pani Tušovej, inžiniera Lukáša Línera a Milana Horčína o odkúpenie pozemkov parcelné číslo KNE 1162/4 a 1162/5, to bolo zamietnuté. A uznesenie číslo 65, návrh na zmenu rozpočtu 30.9.2024, to bolo schválené. Uznesenie číslo 67, moment 2024, obecné zastupiteľstvo Horné Lehote berie na vedomie informáciu o plnení uznesení. Bodu číslo 5, schválenie rozpočtu obce Horná Lehota pre rok 2025, 2026 a 2027. Ak máte nejaké pripomienky k rozpočtu, Rozpočet som si vlastne z nej prešli, takže... ak nie, tak prikročil by som schválenie. Kto je za to, aby bol rozpočet schválený tak, ako bol? Ja ešte stanovisko. Ale akože nemám výhrady k návrhu rozpočtu. Bol vypracovaný v súlade so zákonom. Máte tam pekne aj investičné akcie. Vidno, že teda obec hospodári v dobrej kondícii. Je zostavený ako vyrovnaný rozpočet. Bol zákonom stanovenej lehote zverejnený, takže nemám výhrady, ale môžete odporúčam schváliť navrhnutý rozpočet. Kto je za to, aby bol rozpočet prijatý tak, ako bol navrhnutý, teda ako bol aj vyvesený? Áno. Tabuji. Trošku držal sa niekto, ďakujem. Bodu 6, schválenie všeobecné záväzné.
6. Pardon. Schválenie všeobecného záväzného nariadenia číslo 1/2024 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Horná Lehota. Tento návrh bol takisto na našej stránke zverejnený. Takže ak máte nejaké pripomienky k nemu, tak dám hlasovať. Kto je za to, aby bol tento návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 1/2024 prijatý? Pozrička 24. To je 24, tak. 24 v tomto roku schváľovaný Ja viem, na rok viem. 25. Dobre. Ja som si to než snad všimol. Dobre. Kto je za? Proti? Zdržal sa. Ďakujem. Bod usvedenia schválenie ceny pozemku, ktorého predajovec Horná Lehota schválila uznesením číslo 48/2024, uznesením číslo 48/2024 obecné zastupiteľstvo Hornej Lehote schválilo odpredaj časti pozemku parcela KNE 1296/3. Podstatná plocha o výmere približne 106 m2, na ktorom je postavený rodinný dom súpisné číslo 143 a záhrada majiteľa Mikuláša Mokloša, okolo 469, priamym predajom v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 o majetku obcí paragraf 9 a odsek 15 písmeno B. Žiadateľ dodal geometrický plán číslo 360-417-59/117/2024 úradne overením dňa 15.10.2024 pod číslom G1-743/24, na základe ktorého sa z pôvodnej parcely KNE 1296/3 odčlenili tieto parcely KNC 13/1 o výmere 61 m, to je záhrada, KNC 613/5 zastávané plochy o výmere 5 m, 612/2 výmera 7 m, tiež všetko ostatné budú zastávané plochy, 612/3 6 m, 612/4 3 m a 612/5 26 m. Žiadateľ tiež dodal znalecký posudok číslo 21 z roku 2024, ktorý určil cenu pozemku na 8 eur aj 32 centov za 1 m štvorcový. Keď sme už na pracovnej porade túto záležitosť prebrali, návrh uznesenia číslo 70. Obec Horná Lehota schvaľuje odpredaj vyššie spomenutých nehnuteľností okrem parcely KNC 613/5 v cene 15 eur/1 m štvorcový, čo je spolu 1545 eur. Parcelu KNC 613/5, to je výmera 5 metrov. Obec nebude predávať z dôvodu, že cez tento pozemok je vedená vodovodná prípojka k evangelickému cintorínu. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Nikto proti, zdržal sa. Ďakujem. Bodu 8. Žiadosť Milana Belu a doktorky Gabriely Belovej o zariadenie finančných prostriedkov na vyhotovenie projektovej dokumentácie ku kanalizačnej prípojke v časti obce Bruchačka do rozpočtu pre rok 2025. S touto problematikou sa zaoberám už dlhšiu dobu, žiaľ bez úspechu, nakoľko doteraz sa nikto z kompetentných nevyjadril, či rodinné domy žiadateľov bude alebo nebude možné pripojiť na kanalizáciu v katastre obce Podbrezová. Uznesenie číslo 71 navrhujem zobrať to na vedomie v prípade, že sa už konečne tam rozhýbu kompetentní, tak myslím, že tých pár metrov nebudú tie náklady až také dramatické na vypracovanie projektovej dokumentácie, aby sme to niekade nezabezpečili a prefinancovali. Máte tam na rozpočtované kapitálové, takže to sa nám musia tam vyjadriť, zatiaľ nemám. Proste čakáme za stanovisko Podbrezovej. Súhlasíte? Dáš stanovisko aj Belovcom, hej? Oficiálne, že vlastne musíme počkať za Podbrezovou. Bodu 9. Schválenie odmien za rok 2024 pre starostu obce, poslancov a hlavného kontrolóra. Návrh uznesenia číslo 72. Obecné zastupiteľstvo obce Horná Lehota schvaľuje odmeny za rok 2024 pre poslancov, starostov a hlavného kontrolóra nasledovne. Všetko bude brutto hrubom. Poslanci 220, starosta 1300 a kontrolór 220 eur. Má niekto iný návrh? Kto je za?
Práve mohu povedať, že to na tej istej úrovni vlastne ako bolo minulý rok. Držal sa nikto. Bodu 12, späťzatie návrhu stavebnej uzávery zo spoločného stavebného úradu. Bod 10. Pardon, tu mám 12, sa opravujem. Nakoľko primátor mesta Brezna nie je stotožnený s oprávnenosťou požiadavky obce Horná Lehota vyhlásiť stavebnú uzáveru, požiadali pracovníci stavebného úradu, ktorí mimochodom stotožnení sú, obec o prehodnotenie požiadavky a stiahnutie žiadosti o stavebnú uzáveru. Po konzultácii navrhujem uznesenie číslo 73. Obecné zastupiteľstvo v Hornej Lehote schvaľuje zotrvanie obce na návrhu stavebnej uzávery a požiada spoločný úrad o pokračovaní v procese územného rozhodnutia v tejto otázke. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Bodu 10, diskusia. Účelové. Nech sa páči. No. Pán starosta, dovolíš niečo, by som prečítal. Povedal si, že si čakal na zverejnenie na stránke mesta Brezno. Tu mám... Čakal som na oficiálne diske. Nie, počkaj, prosím ťa. Ty si ma prerušil, prestal som vyskakovať, tak teraz nechaj ty to povedať mňa. Ďakujem. Takže, tu nás sa píše, mesto Brezno píše, že predĺží lehotu z dôvodu, a tu je dôvod, pri osobnom stretnutí zamestnancov stavebného úradu mesta Brezno a starostu obce Horná Lehota dňa 4.12.24 starosta obce uviedol, že dňa 13.12.24 prejedná na zasadnutí obecného zastupiteľstva s poslancami obecného zastupiteľstva možnosti ďalšieho postupu v veci predmetného návrhu na územné rozhodnutie o vyhlásení stavebnej uzávery, vrátane možnosti siahnuť návrh. Toto tu, áno, ale toto tu, nikde tu nečítam, že je to závislé na vyjadrenie stavebného úradu. Ty si sa zaviazal, že 13.12. to prejednáš, prepáčem, dokončím, že to prejednáš a že to sa ocitne v programe. Ty si to schválil, nie lebo všetko sa to robí šušky, ale áno. Ty si to schválil, nedal na ten program. Že som to urobil bez oficiálneho... Nie, ale toto nie sú... Ja už vás poznám. Dobre, to je... Čo to len urobím, že je zle? No veď keď robíš zle, tak to musí byť zle. Keď nerobíš to zle, Vaše interpretácie už sú veľmi prezidentné. No pozri sa, veď súd bude interpretácia nejakým spôsobom dávať, hej? Zverejnenie, kedy chcem vedieť dátum, kedy to bolo na tabuli. Na tabuli mesta Brezna to bolo pred 3 dňami, čiže mal si času to dať na túto pinku, presne vtedy, keď si dával. Ale to je jedno. Pozri sa, všetko sa tu robí tajne, čo sa týka stavebného záveru a všetkého, za účelom taký, aký ty sleduješ, vieme, čo všetko vydávaš, komu si vydával, komu si nevydával. To všetko sa zhromažďuje, to bude. A teraz ja mám ešte druhý bod, keď môžem. Celý život som platil dane, vážení poslanci a pán starosta. Celý život som platil dane. Štát mi za tie dane poskytoval rôzne služby, ako je obrana vlasti, ako sú policajti, ako je údržbacie, proste všetko možné a nemožné. Ja som obyvateľom obce už od roku 96. Chcem sa opýtať, že za moje dane, akú službu mne ako obyvateľov obce a mojej rodiny poskytla obec za moje dane. Odpoviem, žiadnu, lebo 2 roky už cestu pluhuje, predtým ste chodili aspoň pluhovať cestu pred môj dom. Odkedy sme v tomto stave, nechodíte. 2 roky cestu pred môjim domom pluhuje súkromný traktor jedného môjho suseda. Hej. Mám PO Box, ktorý mám v Podbrezovej, ktorý si platím, čiže nemám žiadne. Nedostávam od nás vôbec nič. Chcem sa opýtať vás, členov zastupiteľstva verejne, aby ste mi povedali, čo ste mi ako obyvateľovi obce za minulý rok poskytli. Keďže chcete odo mňa dane, vývoz smetí si platím, aj vývoz smetí som dal čestné prehlásenie zamestnankyňam obce, som im to povedal osobne, že sme len 2 už obyvateľia, ktorí bývame, aj keď máme trvalý pobyt. Moja dcéra žije v
Bratislave, neviem to vydokladovať zmluvou, lebo nemá na seba zmluvu, hej. Môj syn žije v Banskej Bystrici, tiež to neviem vydokladovať. Napriek tomu ste mi dali smeti za 4 osoby, nestačilo moje prehlásenie, ale OK. Čiže smeti si platí, ale chcem sa spýtať, čo som dostal za svoje dane tento rok. Nič. Povedz, pán starosta, čo si mi poskytol ako obyvateľ obce za moje dane? Ja to poviem asi takto. No, som zvedavý. Ľudia ako vy sa veľmi radi odseparujú niekde Pánu Bohu za chrbát a potom čakajú, že ich budú, keď oni niečo chcú, keď nič nechcú, tak sú spokojní. Ale ako náhle niečo chcú, hociakú blbosť, a im není vyhovené, tak vtedy začne im všetko vadiť. Vtedy im všetko vadí, že tam nemajú asfaltovú cestu, že tam nemajú rozhľad, že im nechodíme, ja neviem, možno vysávať domov. Lenže vám sa nikto nekázal otrepať sa uľade na Karpačovu, bývať tam, dám si tam trvalý pobyt. To keď ste bývali na Ďubieri, tak chcete, aby vás obec chodila tam dlhovať, podaj? No, bohužiaľ, pán kantor. No, ja chcem povedať jednu vec. My robíme všetko postupne. To, že traktor tam nevybehne o 5 ráno, nevybehne. To jednoducho nie. Ale nevybehol celú zimu. Ale cesta Trvany nie je obecná. Nie tam. Cez Prapovinách nechodil. Ale to nekončí. Keby sme boli úplní sviniari, tak povieme presne to, čo vraví túto pani Nemianová, že je to súkromná cesta, vybavte si to s tým, komu cesta patrí. Ale veď x rokov som si to robil takto. Aj teraz to je určite. Sa podsťažujete kvôli čomu? Nie, ja sa pýtam, chcete odo mňa dane. Hej? Že čo mi za tie dane poskytujete? No nič. Máte servis obecného úradu, žijete v tejto obci. No. A všetky problémy... Aký servis má obecného úradu, mi povedzte? Jeden príklad, aký servis mám? To, že mi pošlete list, že mám zaplatiť daň, to je celý servis. Keď budete mať 60 rokov a budete chcieť niečo inšie riešiť, alebo 70 alebo 80, a potom sa objednete na obec, že chcete, aby vás nejaký človek doopatroval, alebo budete potrebovať nejakú opatrovateľskú službu, potom vás máme poslať koncom. Tak sa spýtajte ostatných obyvateľov, aký poskytujeme servis seniorom. Ale ešte raz, ja viem, že keby ste začali vymenovať zásluhy pre obyvateľov tejto obce, že by nestačil dnešný deň, že by bolo strašne veľa. Ale ja sa pýtam, čo dávate mne? Nič. A ďalšiu vec je, že vy touto stavebnou uzáverou nie že... Chránime pitný zdroj obce. No. To je jedno jediné, prečo to robíme. Vy si to naštudujete prebo, ale to je veľká vec. Viete čo, spýtajte sa obyvateľov, čím je jedno, čo budú piť. Keď máte do 7 vzoriek 4 vadné, tak by vám asi nebolo jedno, čo budete piť. Ako nie je osobne... Ja nie som obyvateľom obce, čiže neprináleží mi nejak súdiť, ale týka sa ma tá stavebná uzávera veľmi, pretože ak budem slušný, tak obec ma zaviedla v mene pána starostu, ktorý sa tam podpísal pod to rozhodnutie, a poslanci, ktorí hlasovali, keď som si tu zisťoval, na čo ten pozemok môžem použiť, keď ho kúpim, tak toto všetko bude mať nejakú dohru, takže berte to, že vylievam si srdce, nemusíte si to ani pamätať. Obec ma zaviedla, páni poslanci odhlasovali a na základe toho som investoval vyše 100 000. To je všetko, dátumovo to sedí, hej? Toto sa raz dozviete, keď príde čas, a tí, čo sa pod to podpísali, garantujem, že zistia, aké dátumy kde sú. Keď som chcel na tom pozemku niečo začať robiť, čo mi bolo prislúbené, že môžem, žiadna komerčná výstavba, mimo prameň, lebo ja viem, ako sú pramene, ja som si vytiahol aj pôvodný Leicester, ktorý hovorí o okruhoch, neviem, sa to správne volá, tých prameňov. Ochranných pásmach, ďakujem. Celú tú námahu som si dal, dokonca keď boli repasované v 74. Tak viem, ako to je všetko naťahané, tie pramene. Takže obec ma momentálne tvrdo zablokovala a ja som investoval na základe toho, že teda táto obec a jej úradníci si stoja za svojím slovom. Aj zo záznamu. Musím do toho. Prepáč, dopoviem a potom opoviem, prosím ťa, pán starosta. Takže investoval som vlastné prostriedky, ktoré mi momentálne chýbajú, samozrejme, na základe toho, že niekto z obce sa podpísal pod niečo, čo teda vyšlo von ako papier. No a teraz touto blokáciou, ktorá nemá zmysel, nastali neviem, možno 5, možno 8 precedensov, v
v čase, keď už sa nemalo nič diať, keďže je uzáver, keďže pramení, tak sa zázračne vydali stavebné povolenia na výrazky ďalšie chaluty. A to ja hovorím zase ako sedliak, ale všetko je podokladované, všetko je tak, ako má byť. Nehovorím, že všetky veci sa dejú zvláštne, ale vidíte sama, že zvláštne sa udiala aj dnešný bod číslo 10 alebo 12, strátil som prehľad. Nie je to zvláštne, ja to viem dokázať. Pán starosta, keď to mesto dokáže vycapiť a ja sa tým dokážem riadiť, že si to prečítam, tak elektronická pošta funguje, ty čakáš na papier. Dobre, ja nebudem rozhodovať ani hovoriť, kde je pravda. To ja neviem, ty si to myslíš, ty takisto nebudeš vedieť, kde je pravda, súd rozhodne, kde je pravda. Ja si myslím, páni poslanci a pán starosta, vťahujete týmito čiernymi kšeftami, ktoré niekde asi trčia, vťahujete túto obec do ťažkých sporov, ktoré nastanú. Pretože moja škoda je smiešná voči tomu, keď sa zráta to, čo je pozastavené a nebudú tí ľudia nebudú hrať hru s 20 eurami, ale hrajú sa 100 000, táto obec to raz zaplatí. Ty už možno budeš na dôchodku, teba to trápi, pán starosta nebude. Ale zakrváca táto dedina tak strašne, lebo to bude musieť zaplatiť, ale sa bude pozerať, kto bude podpisoval. A kurníčo, a teším sa na to, jak tá trestnoprávna zodpovednosť pôjde jedna po druhej, pekne krásne, jak tu čarujete, pekne krásne s mestom. Ja presne viem, jak primátor ti to povedal. Neboj sa nič, raz dojde na každého. Moja babka hovorila, požemliny meru pomaly, ale isto. Občas tie lopatky treba roztočiť, aby ten vietor chytili, ale dúfam, že to tu raz nastane, pretože to, čo toto ty dokazuješ, pán starosta, ako sa hráš za to, to nie je pozor. Pán starosta, veď sa povolil si nejaké stavby, odkedy bola uzávera nahodená, keď si mne povedal do očí, teda, že už sa nedá, lebo sa nedá, a toto a hento. Mne sa zdá, že jediná, ktorá zašendrošila tam pani referentka, ktorá urobila niečo, čo robiť nemá. To mne narastli tam stavby, ja sa tam chodím prechádzať. Boli tam stromy kríky, zrazu pozerám a už sa kladeš krík. Vráťme sa k môjmu problému. Môj problém je jednoduchý. Minus vyše 100 000 na základe tvojej nesúhlasím. Na základe toho, že si povedal, že môžeme. My sme mu odsúhlasili, že môže stavať, ako je malá, ale naša niekde tam v tej lokalite. Dali sme to aj do návrhu územného plánu. Nedali. Obišli ste to? Nie. Zlatko, obišli ste ma. My sme to dali. Veď my sme boli osobne tuto s pani Demianovou, za pánom Bugárom zapýtať, prečo aj ten tvoj návrh tam nie je. Za ním sme boli. Čo sme sa dozvedeli? Nič. Ale ja za to nemôžem, že tebe niekto pokrčí plecami, pán starosta. Veď ty si zodpovedný za to. Ale ja nemôžem keď ti elektrika pokrčí prstami, že nevie spojiť dva drôty, tak koho? Ako to máte predstavu funkciu starostovi? Ja som nie cárkutín. Ja čo poviem túto, tak si myslíte to... Keby si takú snahu vyvinul pre túto obec vo všetkom, ako vyvíjaš, ako obkračuješ sotákové, ako obkračuješ niečie pozemky a zrazu je stavebná uzávera pripravená. Dobre, robte, chvála Bohu, všetko je na papieri a všetko sa zaznačí. Ja som zvedavý, ako budete zdôvodňovať odsúhlasenie stavieb, ktoré tam už dneska možno aj dymia, ktoré už si kúria. Keď ja som za dobrej viere zainvestoval a my sme v dobrej viere a nikoho sme ale pán starosta, ty si zodpovedný za túto vec a tí poslanci, ktorí... Nie som zodpovedný za rozhodnutie pána Bugára, ktorý je obstaral... Pozri sa, ja viem, ako chodíš na mestský úrad a viem, ako sa dohaduješ s tou krásnou fešandou a s jej manželom. Nebudem menovať, aby to nebolo... Dohaduješ, ako si pretláčaš to, čo potrebuješ, ale raz sklapne táto zvláštna bublina, ktorá nejakým spôsobom vznikla a nejakým zvláštnym spôsobom sa dejú veci, tak ako sa udiali dnes. 3 dní máš na to, aby si niečo vyhodil, mesto stihne, ty nestihneš.
Potom samozrejme, že tu nemáš nikoho, kto by ti do toho rýpol. Je to účelové, robíš účelové kroky a ako účelové kroky teraz zoberú. Áno, robíš účelové kroky. Ja medzi 4 očami ti poviem, že čo si myslím ešte, čo si myslím o tom, keď som sa tu bol pýtať na kúpu toho pozemku, ale to si poviem len medzi 4 očami, lebo na to som nemal. Ja mám svoj pocit, že tu sa nejakým spôsobom kšeftovalo. Nie, a ja skôr som to zavrčil debatiť, kto ma bude obviňovať kšeftovanie. A ja čakujem na rovinu. Koho som obviňoval? Momentálne si to práve to, čo si ty myslíš, to je na základe toho, čo cítiš. Ja som nikoho neobvinil. Ak chceš, treba podať trestné oznámenie na mňa, je to tu zaznamenané. Daj. Nemám prečo, daj. Pane, už posledných 5 minút sa tu vyhrážate non-stop, že na všetky záležite tu Pozor. Pozor! Ja som sa nikomu nevyhrážal. Ja som povedal, že trestnoprávne konanie a občianskoprávny spor dokáže a ukáže. Ja som nepovedal, ak tam niekto z nás patrí, tak tam pôjde. Dúfam, že toto právo dosiahne. Ak tam niekto nepatrí, sedme všetci za krvom. Ak máte takéto nejaké podozrenia... Ale veď sa koná, veď vy sa nebojte, veď vy ste jeden z tých, čo to podpísali. No veď dobre, a zase sa vyhrážate. Kde sa vyhrážam? Veď to je napísané, vy sa zobudte, vy si prečítajte, čo je vyhrážanie a čo nie. Keď poviem, že ja si myslím, že niekto z vás je neschopný, tak vy si čo myslíte, Pán starosta, ešte som ja chcel dopovedať, že to sa nerobí, že takto natvárate. Myslím si, že toto nemá význam. Sami ste povedali, že rozhodne súd. Tak to nechajme na súd. Nechajme na súd, ale neukončujeme takto, neukončujeme. Ale ukončujeme. Toto je... Poď sa budete rozprávať s nami slušne. Ja som vám nič slušne nepovedal, pani Milanová. Ale prečo sa nám vyhrážate súdmi? Ja sa nevyhrážam. Pani, ja keby som sa vyhrážal, tak ja som konštatoval stav, ten stav nastal a ten stav tak sa koná. To nie je vyhrážanie. Ja vám poviem na práve sama chalupu, keď hovoríte, že ochraňoval. Keď obec mala záujem, pán starosta vedel, že máme takýto úmysel. Ja nesúhlasím, keby vy ste mali akože záujem o ten práve, tak obec mala prísť za nami, že poďte vymeniť pozemky, my vám dáme miesto nich iné. My sme prišli za obcov a vy ste nás poslali do čerta. Akým vydielackým návrhom? Kúpiť pozemky a vymeniť na táľu za lužravnejšie. A máme Prečo ešte to pozrúvať na YouTube. Akú máte spôsob likvidácie odpadových vod? Nemáte tam náhodou čističku do vsakom? Kde? Na svojej chate? Mám urobenú presne podľa normy, pod dosakovacej súdy, áno, samozrejme. To je všetko. Aký máte environmentálny prístup Ale pán starosta, keď to vieš, tak konaj. Ale pán poslanec, kompletná uzávera, alebo neviem, jak to mám nazvať, 100% uzávera, nie som pravý, uzávera nevyrieši takýto problém. Ak sú jednotlivé problémy, neriešime uzáverou problém, neriešime uzáverou to, aby sa preklenulo obdobie do prijatia územného plánu. Chceme územný plán ukončiť, to je našim cieľom. Pán starosta, 16 mesiacov si nič nespravil s tým územným plánom. No, pôjdete stále nejakými nápadmi, nejakými. Akými územný plán mám zastavili a 16 mesiacov mám to cez 211 od starostu, za 16 mesiacov si nespravili nič. Nič. No vidíte, to sú tie služby, ktoré vám poskytuje obecný úrad. Aké služby? Ale 211 nie je služba ako mne obyvateľovi. 211 je verejný zákon, že ktokoľvek sa môže verejných činiteľov pýtať. To je v zákone, to nesúvisí s mojimi službami. Si naškrúte zákon, pani Milanová. Ale tie informácie o som musí niekto nájsť. A tie to robia tiež na obecnom úrade. A tie sú platené z vašich daní. Na rozdiel od vás, my tu zostávame bývať. A nás budú súdiť všetci. Áno, vy chodíte do obchodu do Lehoty, chodíte na poštu do Lehoty, vy sa rozprávate s ľuďmi z Lehoty. Poznáte pomenie tých obyvateľov. A vás zastavujú ľudia a rozprávajú sa s vami. Treba to potom ale ustrihnúť. Dobre. Keď má niekto trativo, keď má niekto, ja neviem, proste nejakým spôsobom, však suseda pozná. Tak to začnite sekať všetko. Rozumiete? Robíme na to. Ja neviem, či ste bez toho, aby ste, lebo jednu urážku som nepovedal. Ja som povedal len, čo je a čo bude. To nie sú urážky, ja som vás neurazil. Tak to nechajme na súd. Prečo si to máme takýmto spôsobom? Jestli si myslíte, že som ťa urazil,
ak sa ti hlboko ospravedlňujem, realitu som povedal. Lebo pri všetkom si bol a ten môj vnútorný pocit, keby som to ja spravil tebe, tak by ale sa nedostaneš, ale už nie sme uznášali aspoň tak Nič neurobila, žiadne. naša táto banka to bola 100%, vieš, ale musíš ten pohľad... Ako pricestoval som, viete, zďaleka kvôli tomu. Ja viem, ty to riešiš komplexnejšie. Môžete sa poďakovať. Ale nejakým spôsobom Mám pár otázok som sa spísaných, nedostal tam, aj veci, že že som, to neviem, ak ste to ale vybavovali, to- nejaké môže, že to- niekto, koho platíš, za to, aby niečo kanalizácia, spravil, či nezakreslí to, čo ste schválili. Pár otázok je to naozaj. To, že sa mi poradíš, to, že sa... čo robiť a tak Ale to vám musí myslieť, ja som nemá pre neho partner, rozumiete? Tu je partner pre neho, ja som partner pre neho, mne má je tam jeden z pozemkov, pretože sú dva pozemky a cez to ide aj kanalizácia. Hovorí, nezadávať zástavku tam, kde sú nezastávané plochy doteraz. Vtedy som Ale došiel. počúvaj, ale medzi tým sa tam povolili iné kády. Medzi Ale nie tým, tam, kde máš číte potom. ale oproti medzi ktoré, o čom sa ideme baviť. Hej. Tam ďalej. Oproti mne sa povolili, však viem, kto tam stáva. Však má aj kreslia, aj stávajú. Veď tam majú povolené, veď chlap sa mi prišiel pochváliť. Veď to ako, musíte to robiť. Toto je zaprdená diera, kde každý každého pozná, zvihneš hrnec tu a na druhej strane nahore hrone vedia, čo varíš. Veď ako, to sa nedá takto riešiť. Vieš, a ja som nechcel komerčnú výstavu. Ja som chcel, traja blbci sme sa dali dokopy, ideme stavať však. Preto sa Jedno. stanovisko. Ja viem, však my sme sa o tom bavili. Len teraz tvoje súhlasné stanovisko, alebo obecné súhlasné stanovisko nie je mi vhodné ani na podloženie stola, pretože mojich 100 000 v hajzli, je preč. Chvála Bohu, išli cez Demiana, išli potom, ako ste vydali súhlasné stanovisko, Demian uvoľňoval peniaze, takže ja si to dátumovo vyskladám. A to, že ste povolili ďalšie stavby v čase uzávery, alebo... Nie uzávery, no, ale keď sa je... Keď sa niekomu niečo zamietne a iné sa povolí, nie úplne jedno, ako to funguje, nech to pomenuje súd, mňa šlak trafí, ale tých 100 litrov ja niekde budem ťahať. Ale toto je zase otázka na stavebný úrad. A ten chodíš spravovať do Brezna ty? Ale ja nehovorím, že spravuješ. Dobre, zle som to nazval. Poradíte sa. A poradíte sa tam, kde tu si to pekne povedal. Hlava povedal zamietnúť, ale stavebný úrad si chce robiť svoje. Pretože sú tam Ja viem, ako funguje stavebný úrad, pani, nebavme sa o tom, že stále cítim jednotku a tých kopec nul, ktoré som na základe toho, že ste tu tými ruky, do toho nasypal. Vy, ako človek, ktorý robí s peniazmi, keď vám manžel povie, kúpil som, lebo, a o rok som prišiel domov, počúvaj, nedovolená tam. A čo by ste tomu manželovi povedali? Vy ste takto hopkali a je jedno, či máte 2 kg, 20 kg, 200 kg, budete nervózna, nasraná, dúpať nohami, pretože 100 000 kg. Ja 100 000 na zemi nenájdem, drahá pani, ja som není ovec. Mne to daňami nepríde. Ja to musím buď ukradnúť, alebo zarobiť. Kradnúť neviem, takže som to musel zarobiť. Sú v hajzli, takže ich budem chcieť na zarobiť. To je celé. Chápem, len zase pochopte aj to, že... Dosť. Chápanie 100 litrov moc. Vraždí sa za smiešné peniaze. Dobre. Rozumiete? Veď my sa nemôžeme tu baviť o 100 000 ako o 100 000 korunách. To nie je 3 000 eur. My sa bavíme o... Viete? Môžem pekne do vašho času. Viem, že ale už nie ste uznášania schopní, áno, ale a už nie je to verejná schôdza, takže poprosíme skončiť.